Každodenné hlasovanie a lietanie s včielkou Majou počas celého februára prinieslo Banickému mestu zaslúžené víťazstvo. Ešte raz také veľké poďakovanie v úvode všetkým, ktorí hlasovali za žiadielko. Handlova bola najlepšia v tomto veľkom projekte, takže mala vyše 200 tisíc hlasov. No a mesto Handlova si vlastne plní svoje povinnosti, čo sa týka jeho výstavby. V prvom kole sa vytipovala lokalita, to je na sídlisku Mostná. A v týchto chvíľach, v týchto dňoch sa už robia prvé také zemné práce. Ihrisko by malo mať rozlohu 16x20 metrov. Pred samotnou výstavbou je nutné terén pod ním vyrovnať. Sme veľmi radi, že sme trošku v predstihu, aj napriek tomu, že počasie niekedy nepraje. Takže v týchto chvíľach sa už odváža betón odtiaľ. Ďalej sa bude vyrovnávať toto okolie tak, aby 30 cm bolo zapustené. No a predpokladaný termín odovzdania staveniska je 3. júna, tak aby sme mohli Handlovčana na tomto ihrisku privítať 15. júla. Na základe zmluvy medzi mestom a obchodným reťazcom začne stavebník, ktorého si Lidl vybral, stavať ihrisko 3 týždne pred zaviazaným termínom. Takže všetko zatiaľ ide podľa plánu a veríme, že krásne letné počasie nám toto ihrisko otvorí 15. júla. Handlovská samospráva má v budúcnosti v pláne tento areál zrekultivovať celý a vytvoriť tak športovisko pre deti všetkých vekových kategórií.